jaký zákrok? Toto je šialený zápas. Doteraz najlepší z celej sezóny. Ahoj, ti chlapci. Ahoj. Ahoj. Ako si sa mala? Výborne. Dobre, dobre, dobre. Dokonca som pila šampanské. Dobre. Dokonca celkom dosť šampanského. Fúha. Trošku mi vstúplo do hlavy. Chci sa pôjdem hore natiahnuť. Dobre. Ideš? Hej. No každopádne, ja pôjdem hore. Pretože som pila šampanské. Fúha. A už som strašne dlho nepila šampanské. Naposledy s tebou. Máme táž, keď sme spolu. Naposledy pili šampanské. Ešte ako dlho to bude trvať? 14 minút 12. A je to 3-3, takže asi bude predĺženie. Tak dobrú noc. Dobrú, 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 dobrú. Dobrú. Prečo nevystrelil? Prečo nevystrelil? Odchytá bránka. Tak chápete to. Má na striebornom podnose šancu skórovať a vôbec si to neuvedomí. To je gramblož toto. Ešte pukance, chlapci?